Základné vzdelávanie čaká historická zmena. Prinesie modernú školu, ktorá pripraví žiakov na život v 21. storočí. Zmení sa nielen obsah učiva, ale aj spôsob, akým sa žiaci učia. Zmeny budú v školách zavedené postupne a systémovo. Medzi prvé projekty vzdelávania pre 21. storočie patrí aj podpora učiteľov, aby boli kvalitne pripravení preniesť inovácie a zmeny do tried. Do roku 2026 vznikne postupne 40 regionálnych centier podpory učiteľov. V aktuálnom školskom roku už fungujú dve pilotné centrá. V prvom rade je treba povedať, že reforma sa nedá urobiť od stola. Akákoľvek kurikulárna transformácia je možná iba s ľuďmi. A to s ľuďmi, ktorí sú oddaní veci, oddaní žiakom, oddaní tomu, že sú ochotní sa meniť a zlepšovať. Hlavný potenciál regionálneho centra vidím v tom, že sa stáva ako keby hubom pre všetky školy v danom regióne. A snaží sa vytvárať prepojenia medzi učiteľmi, školami. Naozaj to centrum sa stáva centrom podpory tých pedagogických zamestnancov. Chce ich sprevádzať pri zmenách, ktoré učitelia chcú zavádzať v jednotlivých triedach. Úlohou centier je poskytnúť školám podporu prostredníctvom mentoringu, poradenstva a konzultačných činností na regionálnej úrovni. Ja by som určite odporúčala každému kolegovi, každej kolegyni, že je takéto niečo, čo vlastne môže presne učiteľa posunúť ďalej. Je to spôsob spolupráce a nie nejakej kontrolnej a nariadovacej činnosti. V centrách bude celkovo pôsobiť 400 mentorov. Ich úlohou bude pomáhať kolegom, učiteľom, s prechodom na nové učivo a nový systém výučby. Vzdelávať učiteľov už nebudú úradníci, ale učitelia z praxe. Prví mentori už majú skúsenosti, ktoré odovzdávajú ďalej. Celý život sa vzdelávam a mojím cieľom je odhaľovať potenciál u svojich kolegov a s nimi spolurásť. My im skôr pomáhame správne identifikovať problémy, ktoré majú, a aby sami vedeli nájsť spôsob, ako si poradiť, ako do budúcnosti tie hodiny mať ich čoraz lepšie. Učenie je moja celoživotná láska a nesmierne si ho užívam. Obzvlášť, keď s deťmi objavujeme niečo nové. No a ako mentor chcem pomôcť učiteľom nasmerovať sa práve k tej zábave a radosti. Toto mi dávalo takú možnosť sa posunúť samu seba ďalej. Čiže vyzdvihnúť moje plusy a dať aj mne pocítiť, že teda som učiteľ, ktorý má ešte čo deťom dať. Metódy vyučovania, ktoré doteraz som používala, som sama cítila na sebe, že už mi nestačia, že potrebujem niečo sa posunúť aj ja, aby som mohla posúvať žiakov. Každý učiteľ ťa niečo naučí, no najviac ťa naučia tvoji vlastní žiaci. Do regionálneho centra v Martine sú zapojené viaceré základné školy z regiónu Turca. Osobne som veľmi rada, že sme sa zapojili do tohto projektu, pretože naozaj doba je iná a menia sa nám nielen deti, ale musíme sa tomu prispôsobiť aj my. Systém vzdelávania v školách by mal ísť možno trošku atraktívnejšou, novšou formou a myslím, že tento projekt je práve v tom jedinečný. Učitelia na našej škole si mentoring chvália, cítia podporu takého individuálneho prístupu pri zavádzaní moderných foriem. Tým, že títo mentori budú chodiť do škôl, budú posúvať tie nové informácie, budú ukazovať, ako sa dá učiť ináč, ako sa dá pristupovať iným spôsobom k deťom, aby tie hodiny boli zábavnejšie, aby to tie deti bavilo, aby sa tešili do školy, aby neboli frustrované. Myslím si, že je tam veľká, veľká nádej a veľký význam to má. V dnešnej dobe sa často stretávame s tým, že učitelia sú unavení, vyhorení, apatickí a práve takýto mentor im môže dať nádej, môže im dať to svetlo, že idú tou správnou cestou a že sa môžu posunúť. A ja si myslím, že veľa učiteľov, keby získali mentora, tak ich to naštartuje opäť a veľa skúsených a dobrých učiteľov sa vráti naspäť do toho učiteľovania. Do mentoringu sa môžu zapojiť nielen učitelia, ale aj riaditelia. Ich mentormi budú iní riaditelia, ktorí osobne poznajú prostredie regiónu a vedia tak kolegom najlepšie pomôcť. Vybrali mi pani riaditeľku, ktorá ma vlastne vedie počas celého roku a som veľmi šťastná, že som dostala práve túto osobu. Celý ten mentoring je pre mňa oveľa významnejší ako napríklad to začínajúce funkčné štúdium, pretože to bolo také neosobné, ale to, čo som práve v danom okamihu potrebovala, to mi dala moja mentorka. Mentorovaný môže byť učiteľ rôznych predmetov. Začínajúci, ale aj učiteľ s dlhoročnou praxou. Prvé výsledky pilotného projektu v Martine ukazujú, že žiaci vidia zmeny okamžite. Keď sme mali iných učiteľov na dejepise pred pár rokmi, tak som zaspávala, keďže
tá prezentácia toho učiva nebola moc dobrá, bola nudná, nebola zábavná. Kedysi sme sa museli poznámky učiť na spameť, museli sme sa ich doslova bifliť. Hodiny prebiehajú takou formou, že nerozpráva len pán učiteľ, ale diskutujeme o tom, čo sa dialo, že prečo sa to tak dialo. Ja si myslím, že pán učiteľ sa na toto dal kvôli tomu, že sa o nás zaujíma, že ho ten diepis baví a je skvelé, že to pre nás robí. Rezort školstva vyhlási celkom 3 výzvy pre vytvorenie 40 centier. Do výzvy sa môžu zapojiť obce, školy alebo školské zariadenia, vysoké školy, neziskové organizácie, občianske združenia, nadácie či účelové zariadenia cirkvi. V septembri vznikne prvých 16 regionálnych centier. Tí, ktorí sa už zapojili do pilotného projektu, majú jasný odkaz. Dobrí učitelia majú možnosť byť ešte lepšími. Aj učiteľka s dlhoročnou praxou má sa čo učiť a hlavne aj má možno čo odozdať tým svojim ďalším kolegom. Odporúčam vreľ všetkým kolegom, aby sa nebáli, zapojili sa do mentoringu a sami na sebe zistia, že ich začne baviť učiť a budú chodiť s radosťou každý deň do práce. Otvorte svoje školy, otvorte školy mentoringu, otvorte školy mentorom a možno otvorte sa pre spoluprácu aj s inými školami. Je to obohacujúce pre všetkých.